Každý človek sa niečoho bojí. Z čoho má strach Marián Kufa? No, keď som to povedal teologicky, bojím sa, aby som nezomrel v ťažkom hriechu. Prečo? Aj ten najväčší bohač, ten najchytrejší, najmudrejší, čo si myslí, že je aký chytrý a všetko si kúpi, raz zomrie. Stúhne mu ruka, otvoria mu takto ruku, vyťahnú kľúčik od pokladničky a povedia blázon, pre koho si robil. Márnosť nad márnosť. Áno, smrť je taká zlodejka, že ti všetko vezme, čo je tu. Ale keď sa smrť spojí s hriechom, tak ideš totálne hory. Čo je hriech? Poviem, každé prestúpenie voči Božej voli. Hej? A keď sa smrť spojí spolu s hriechom, ideš totálne hory. Smrť ti zoberie všetko tu a hriech ti zoberie všetko tam. Asi skončil. Hej? Totálne zatratenie. To si ty vybral. Nie, že Boh dáva do zatratenia. To si ty vybral. Ty svojím životom. Hej? Čiže tam je tá marnosť nad marnosť. Hej? Tak. Bojím sa toho, aby som nezomrel tak, že by som bol v rozpore s Bohom. Lebo potom to je jedno znamienko minus pred zatvorkou, všetko ostatné ruší. Není. Jedno minus. Hej. Jeden ťažký hriech. Hej. Neulutovaný, nezmierený a ideš do zatratenia, presne tak. A povieš, pre jeden ťažký hriech? No, tá sa budeš ešte viac pekle trápiť. Tak budeš byť do steny, keď tam nejaká je, budeš trepať a povieš, tá ten milión hriechov, áno, miliónkrát viac bude trpieť, ale čo z toho máš ty, keď miliónkrát menej, keď si tiež pekle? Hej, prosím. Peklo nie je len stav duše, tam, kde prestáva nádej, tam začína peklo, a to môže začať už tu na zemi, hej, kde ti prestane, tam si v pekle, hej, ale prosím pekne, peklo je aj miesto, hej, je to miesto tam, kde nie je lásky. Očistec, ideš v noci, tma, strašná tma, ale ďaleko, tam ďaleko svieti svetielko. A ty k tomu svetielku ideš. A viem, že za 1000 milión rokov prídem k tomu svetielku. To je očistec. Hej? Ale v pekle toto svetielko neexistuje. Z pekla nie je blúdniku? Nie, úniku. To si vybereč. Tak sa ma raz opýtala jedna pani, hovorí, pán farár, mohli by ste pripustiť aspoň teoreticky, že by peklo neexistovalo? A som tedy hovoril, počkajte, ja som len dedinský farár, to som nad tým tak nerozmýšľal. No aký máte názor? Dobrá, možno, že poviem nejaký blúd, ale myslím si, že peklo by mohlo zmiznúť, keby bol Lucifer schopný cúvnuť. Hej? Čo to znamená? Človek a anjel. Jaký je rozdiel? Pozrite. Anjel má vliaté vedomosti a človek má nadobudnuté vedomosti. Napríklad, pokazí sa vám auto, príde človek, a teraz keď poviem staré auto, jak som mal starú oktávku, pozriem, či je to elektrika, alebo je to palivo. Hej. Či je to sviečka, alebo indučka. Hej. Anjel by prišiel, len netreba skúšať, len povie, karburátor si vymení. Hej. Má vliaté vedomosti. Človek... Alebo by ho rovno opravil. Opravil by ho. Pozrite sa. Človek, pred rokom som mal takéto vedomosti a takto som rozmýšľal. O rok sa mi vedomosti zväčšili a rozmýšľam takto. Celkom správne. Len pyšný a hlupý človek nezmení nikdy názor. Bo som povedal. Múdry človek zmení názor, lebo sa mu zväčšilo poznanie. Hej. A Boh je preto ku nám môže byť mimoriadne milosrdný, lebo bere, že nemáme dostatočné poznanie. A toho úvodzovka hnutí, aby bol stále ku nám zhovievavý. Kdežto anjel má vliaté vedomosti, on vedel presne, čo robí a rozhodol sa proti Bohu. Preto pýcha, to je najťažšie previnenie a prvý základný hriech zo všetkých hriechov. Opak pýchy, pokora. Pýcha je nezriadená túžba vyniknúť. Pokora je pravda. Hej. Jeden z najväčších prejavov pokory spoveď. Skúsený spovedník, keď zobere penitent, mu príde na spoveď, povie dve vety a hneď viem, či mám pyšného alebo pokorného pri sebe. Hneď to viem. Hneď povie pár viet. Pyšný človek nemá žiadne hriechy. Nemám nič. Tedy som prísny. Spovedelníci pierka lietajú, urazenia idú preč ľudia. Ale jak on sa vyznáva z hriechov, je mimoriadne milý v Božích očiach. Myslím, Bože, keby ten človek vedel, jak je milý v tvojich očiach. Hej, prosím. A nechce sa teda už, ale toto sa musím spýtať, že... Áno.
tou spoveďou. Že, no dobre, tak... Ja keď som bol chlapec, som chodil na spovede, ja som aj ministroval, ale strašne dlhé roky som na spovedi nebol. A viete prečo? Lebo sa hanbím. Jak to prekonať? Diabol je potvora. Je to anjel, padlý anjel, ktorý dostal charizmu, dary, hej, a on rýchlejšie spočíta, jak ty, je lepší matematik, jak ty, lepší biológ, lepšie pozná tvoje telo, jak ty, lepší je ekonóm alebo manažer, vie, čo sa mu oplatí a čo nie. Z toho všetko by mal jedničky, ale 5 by mal diabol z pokory. A keďže pokora je matka všetkých čností, tak by mal 5 zo všetkých čností aj z tej najväčšej z lásky. Tam by prepadol. A diabol je prefikaný. Ako keby nám pred hriechom hanbu odobral a po hriechu tú hanbu, ktorú nám odobral, ešte nám pridá dvojnásobne. Hej. Samozrejme, to je niečo nepríjemné, tak jak za tabletku. Kto by povedal, že sa vyžíva v tom, že mu s vrtačkou vrtajú ten zub? No kto? To by bol hedonista, uchýlka by to bola. Hej, čiže vlastne nemám záľubu vo vrtaní zubu, ale viem, čo bude zasledovať za tým. Hej, zdravý zub a prestane bolesť. Po spovedi prestáva bolesť duše. Hej. Prosím, keď hovoria teraz na môjho brata, dosť útočili tam v parlamente, že čo to povedal, hej, že o tých chorých a tak ďalej. VHO predsa hovorí, že to nie sú chorí ľudia a tamtí sú a takí, hen takí. Pozrite sa. VHO môže hovoriť len o veciach tela. Hej. To znamená telesné, po prípade tie duševné nejaké, ale predsa existuje nielen bolesť tela, existuje aj bolesť rozumu. Hej. Niekomu zomrel syn alebo dcera. Vysvetlím mu to, má bolesť rozumu. A on má dobre CT, aj psychicky je dobre zdatný. On má bolesť rozumu. A niekomu nezomrela dcera, má dobre CT, má dobrú psychiku, nezomrela mu dcera, ale má bolesť duše. To znamená, urazil matku. A teraz ho strašne to hryzie. A VHO môže len o tomto rozprávať, či je chorý niekto, alebo nie je chorý. Už nehovorí o tomto, ak hovorí, presahuje kompetencie. A prosím, a vonkoncom nie o tomto. Hej. Toto je parketa, povedzme, psychologa, aj čiastočne kňaza, a toto je výsostne kňaza. Hej. Prosím, takže sú choroby aj rozumu a sú choroby aj duše. Čiže takže mám sa prekonať aj na spoveď. No, keď niečo chcem, tak potom aj musím niečo. Áno. Chcem byť polovníkom, no, tak musím ísť na skúšky, musím ísť na brigády. Nelen poviem, chcem byť polovníkom a nič viac. Tak keď chcem byť inžinierom, tak potom niečo aj musím. Hej. Musím niečo robiť. Hej. Trápiť sa trošku v tej škole. Hej. A no takisto je to, ak chcem mať pokoj duši, hej, ak som zmierený s Bohom, ak chcem mať naozajstný pokoj duši, žiaden pedagóg, psychológ, sociológ a aký ti nevyťahne z toho. Hej. Ani vkladaním rúk. Hej. Ty musíš predovšetkým priznať vinu. Ak priznáš vinu, si opravdivo pokorný. Ak priznáš vinu a prosíš o odpustenie, hej, áno, nech sa páči. No dobre, ale na čo k tomu potrebujem kňaza, keby som si to sám pred sebou priznal? Na čo potrebujem vás, pán Kufa, k tomu, aby som si priznal všetky svoje hriechy? Pozrite, pán Boh mohol aj tak urobiť. Na čo by som ja s vodou krstil? Však stačí, keď farár spraví tak a pokrstený. Na čo s kryzmou mázať? Biskup spraví tak, pobirmovaný. Hej. Na čo spovedať? Spraví tak, pán Boh. Boh to ustanovil. Tam je materia a forma. Hej. Materia je voda a forma je to slovo, čo kňaz hovorí, a ja sa krstím. Hej. Takisto pri spovedi. Materia sú tie hriechy a forma prosvešenie kňaza. Prečo? Boh to tak ustanovil. Hej. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vám je pohrdá, mnou pohrdá. Hej. A takisto aj kňazom. Komu vy odpustíte, budú mu odpustené hriechy, komu vy zadržíte, budú mu zadržané. Hneď po zmrtvý stane ustanovil Pán Ježiš túto sviatosť. Komu vy zadržíte, budú zadržané, komu vy odpustíte, budú odpustené. Hej, prosím. Kristus to tak ustanovil. A prečo? Prečo? Mnohí veci nerozumieme, jak v teológii, a to vždycky tak hovorím. Neviem, či som to nehovoril minule, čo z toho, že vieš opraviť chladničku, hej, keď ju nesprávne používaš, do chladničky dávaš svetre alebo kabaty. Čo z toho, že vieš opraviť, ja neviem, auto a nabúraš pri prvej križovatke.
Lepšie nech chladiar opraví chladničku a ja tam položím mlieko, maslo. Lepšie, keď opravar opraví auto a ja pomôžem sirote, vdove, chudobnému. Tak aj v teológiu, prečo ma boli práve koleno, neviem. Ale môžem to správne používať. Ako? Za pani starostku, Bože môj, napríklad. Hej. Za rómskú problematiku, napríklad. Za našich politikov, napríklad. Hej. Vždycky to do kalicha pri tej svätej omši v duchu dám. A naraz má zmysel to utrpenie. Ja hovorím vždy, Kristus neprišiel vysvetliť ani odstrániť utrpenie, ale prišiel mu dať zmysel. Prišiel mu dať zmysel. Bez Krista je utrpenie do zúfalstva nasáňa. Keď má takto obrovské bolesti a nevie ich vysvetliť, to je koniec, to je do zošalenia. No ale ja predsa tie bolesti neviem ich vysvetliť a neviem ani prečo sú, ale viem ich správne používať za hriechy mojej mladosti. Za môjho syna, za moju dceru, za moju matku, za otca, za brata, za sestru, za kamaráta. Prosím. A už to potom ide. Hej. Mnohí ľudia, veľkí ľudia sa vedeli obetovať pre druhých. Ne preto, že by sa chceli zavraždiť. Hej. Ale proste obetovali svoj život za druhých. Vtedy to zmysel má. Hej. Vieme, Maximilián Kolbe, keď ho Nemci odsúdili toho gajovnička na smrť, on sa pýtal vymeniť. Hej. A zahynul. Hej. A nepovieme, že bol blázon. Povieme, bol svetec. Povieme, že bol svetec. Tak samozrejme, ja to vždy tak hovorím, že extrémizmus, ako by sme povedali, extrémizmus bez lásky, no to je terorizmus. A extrémizmus s láskou, no to je svetosť. Hej, asi tak.